Čau, ja som Softer a vítam vás pri novom videu. Je to tutoriál z Photoshopu CS6. Ja tu vám v tomto tutoriáli ukážem, ako som vytváral to logo. Takže môžeme sa do toho pustiť. Dáme súbor, nový. Sem si dáme napríklad, dám sem helpen, nick napríklad, alebo dáme software. Dobre, dáme si tam 3 bodky. Tu dám biela a dáme OK. Vytvorí sa nám to a ideme. Klikneme na tento prechod máme. Tak klikneme sem si môžeme vybrať, čo chceme. Ja som klikol sem, tu si môžete to ponastavovať, ako chcete mať farbu. Ja som si dal oranžovo sivú. Takto. Máme to, dáme si sem kruh, nástroj elipsa, meníte si to kliknutím pravým tlačítkom. Nástroj elipsa, keď podržíte shift, bude to mať pekný kruh. Podržíme shift, zarovnáme to. Dáme FX, voľby prohnutí, nič nezáže. Toto tu klikneme, aby sme to mali pekné. Takto, super. To by sme mali, teraz dáme veľkosť, zväčšíme a zväčšíme aj vyseknutí. Takto, super, dáme OK. To by sme mali takú polku z toho všetkého, čo budeme robiť dneska. Zase klikneme sem a dáme si novú vrstvu, inak sa nám to pokazí. Zase podržíme shift a urobíme približne takú veľkú tú elipsu, ako je toto. Takže takto posunieme to do stredu. Aspoň snažte sa to tak zarovnať, aby nebolo tu vidno tie okraje toho. FX, voľby prohnutí. Opäť. Nič nezáže. Toto. Presne takto. Sem si necháme už tú čiernu a dáme veľkosť. A takto. Teraz to je pekné a dáme šum, zväčšíme. OK. Tu už iba napíšeme ten text, čo sme chceli. Teraz dáme už iba ten text do toho a dáme tam presne takto. Zmenšíme to trochu a otočíme. Takto. Super, to by sme mali. Aspoň tak z polky. Teraz klikneme na túto vrstvu. On sa to vymaže a už vám sa odlokne to FX. Takže dáte zase voľby prohnutí. To sa zmenia voľby prohnutí. To sa všetko zmení na tomníku. Dáte úkos alebo ja dám ešte vnitřný stín. Ne, dám vnitřný záže. Toto sa nebudem dávať. Dáme veľkosť. To si môžete meniť. Ja si to nechávam takto a to vyseknutí to už je na vás. Šum, krytí. No, môžeme si dať toto a dáme tu presne to, takto a dáme si modré, aby to bolo pekné, tak dáme veľkosť a vidíte takto úkos a reliefer, profil. Teraz si to zväčšujete, zmenšujete a textúra tu dať nemusíte, to je také tu nie je pekné na to logo. Rozsah, to sa vám zväčšujú tie bodky a zmenšujú. Vidíte, že teraz to je takto je to krajšie pomerne. Dáme si to takto. Super, a dáme OK a máme logo. Tak, to by bolo z dnešného tutoriálu všetko. Tak ja vám ďakujem za pozretie a uvidíme sa pri ďalšom videi. Čaute.